Ahojte, tak v dnešnom videu si ukážeme, ako prichystať a poskladať bicykel Amole Tomcat 20. Môj tip pri vybalovaní splny povyberať z kartónu, aby sme nepoškrabali pri vyťahovaní bicykel. Použijeme na to klasické kombináčky, štikačky. Na to, aby sme bicykel upli, ho potrebujeme trošku odstrojiť. Nikdy nepoužívame pri vybalovaní rezák, ale štikačky. Odstrojený, vyložený bicykel v stojane si pred samotnou montážou ešte môžeme skontrolovať, či náhodou preprav nie je poškodený. A ak nie, môžeme ísť na samotnú montáž. Pred montážou predného kolesa vidíme, že kvôli preprave bola utiahnutý volant vyosený, takže päťkovým busom si ho najprv uvoľníme. Pekne rukou zatiaľ vytočíme. Je zmontovaná predná brzda, takže takisto pred montážou predného kolesa ju najprv musíme odistiť. Takže koleso vložíme osku. Koleso máme založené, naspäť vrátime brzdu. Kvôli preprave aj samotné riaditka sú trošku vyklopené dolu. Teraz to musíme napraviť, potrebujeme na to štvorku imbus. Volantový predstavec trošku povolíme a rukou to pekne len vytočíme do požadovanej roviny a naspäť utiahneme. Vždy uťahujeme do kríža. Chýbajú nám ešte pedále a doplnky, ktoré si ešte domontujeme. Pedále po rozbalení zistíme, ktorý máme ľavý a pravý. Sú označené lebkou, sú označené vygravírovaním na oske, takže už aj podľa toho vieme definovať, ktorá je strana. Pred samotnou montážou odporúčam klasickou vazelínu takto len pretrieť závit a môžeme montovať. Odporúčam vždy montovať len rukou, aby sa nezničil závit a samotné utiahnutie kľúčom urobíme na zemi. Treba nám samozrejme skontrolovať, po prípade dofúkať predné zadné koleso. Na to potrebujeme pumpu, najlepšie s barometrom. Nájdeme si požadovaný tlak a môžeme nafúkať. Po nasadení na ventil zaistíme zaklapnutím. Chýbajú nám ešte odrazky, začneme napríklad kolesovou. Ja odporúčam vždy odrazku montovať proti smere ventilu. Nemusíte v tom hľadať logiku, ale napríklad slúži to aj na to, že viem rýchlejšie nájsť, kde je ventil. Máme tu zadnú odrazku, ktorá sa montuje na sedlovú trubku, zvlášť držiak, zvlášť odrazka, jednoduchým spôsobom nasunutím, takýmto zaklapnutím je namontovaná. Následne krížovým šrubovákom povolíme krížovú skrutku, prevlečieme, skrutku vrátime a utiahneme. Montujeme to vždy tak, že pod sedlom je tá vzdialenosť kratšia, ako je na spodku. Takže predná odrazka, rovnaký postup. Vyštrubujeme skrutku. Ak je možnosť, odrazku montujem na ľavú stranu, pretože na pravú stranu dáme zvonček. Zvonček, takisto krížová skrutka, musíme si ju vyštrubovať. To brnkátko sa dá pretáčať tak, aby to bolo dobré na palec. Stačí si to donastaviť po otočení. Zmontovaný bicykel si pred tým, než ho dáme dolu zo stojanu, ešte môžeme skontrolovať, či je správne nastavenie, aby sme vonku nezistili, že to treba ešte doladiť. A vidíme, že je to všetko správne nastavené. Zvesíme ho dolu zo stojanu, pretože sme si povedali, že dotiahnutie pedálov necháme až keď bude bicykel dolu. Zoberieme 15 vidlicový. Trošku väčšou silou to utiahneme. Koleso sme nahodili na stojane a nevieme, či je správne usadené vo vidlici, takže pre istotu ho povolíme. Usadíme vo vidlici a následne utiahneme s citom. Odporúčam to urobiť na zadnom, aj keď zadné koleso už bolo namontované, ale nevieme, či je správne. Takže povolenie, kontrolovanie usadenia a následne dotiahnutie. To, čo sme si teraz ukázali, nájdete v manuáli, priložený pri príslušenstve. A ja vám už len želám ako tým Existport veľa šťastných kilometrov.